Rusi začínajú veľmi poctivým návratom dozadu. Nechcú dopustiť nejakú zbytočnú chybu. Teraz ale dobre zabojoval Klim Kostin, ktorý obral loptu k Valfridsona. Toto bolo prvé zakončenie v dnešnom stretnutí. Náznaku pozrieme sa na tú situáciu ešte raz. Výborná práca Klima Kostina, ktorý prihral Daniela Galeniuk. Mladúčky hokejista, ktorého čaká draft až v roku 2018. Nie ten najbližší, čo platí o väčšine hráčov na turnaji. Toto bol úvodný gól. Prekvapený švédsky brankár Andrej Svečníkov dokázal umiestniť túto strelu. Odchovanec Kazane, odkiaľ šiel svoje kvality rozvíjať do amerických nižších univerzitných súťaží. Brankára. Tá strela bola dobre skrytá za obrancu Toma Hedberga a zapadla k ľavej žrdi lapačka Söderblema. Teraz pri mantineli sa vyhol Valfridsonovi. Pekná, rýchla ruská kombinácia. Dmitri Samorukov to vyskúšal, ale jeho strela bola zablokovaná. Obetavo sa dostrelí vrajúcim švédskym hráčom a toto je druhý gól. Arvid Söderblem si v tomto prípade nepokryl svoju pravú žrť, ale možno aj tak trochu privolal. Je teda realitou. Po rýchlom strelenom góle dokázalo Rusko využiť aj svoju presilovú hru. Aktivita Ivana Čechoviča, ktorý puk doslova pretlačil. Toto sú naozaj nepríjemnosti. Pokračovať v rozvíjaní tejto útočnej akcie. Hrá sa teraz pomerne dlho. Veľmi dlho bez prerušenia hry, čo Švédi mohli zlomiť prípadným streleným gólom. Táto rana ale minula ruskú bránu a na druhej strane črtajúce sa prečíslenie 2 proti 1, využité na tretí gól. Zborna vedie 3-0 Danil Lobanov. Na konci tejto príležitosti v nemeckom týme CSKA Moskva, odkiaľ sa presunul do služieb Krasnej armie Moskva v mládežnej hokejnej lige. A teraz jeho tretí ruský gól v zápase. Tak Švédi spálili pomerne sľubnú príležitosť a takýmto spôsobom za to draho zaplatili. Arvid Söderblem inkasoval tretí raz a v bráne Ek Ole Anton Johansson. Príležitosť pre Švédov, ktorí sa dostávajú pred ruskú bránu. Ale k tomuto pasu tesne pred bránkovisko sa nedostal nikto v žltom. Na druhej strane opäť ruská príležitosť a je z toho štvrtý gól. Rusi pokračujú vo svojej dominancii v tomto stretnutí a dávajú gól číslo 4. Jeho autorom Andrej Svečníkov figuruje už teda po druhý raz potom, čo dostal takúto ideálnu prihrávku na hokejku od Alexeja Lipanova, na ktorých stredil 2 góly. Andrej Svečníkov má na tomto memoriáli už góly 4. S obrovským prehľadom umiestnená strela mimo 10. miesta. Rodák z Kristianštadu, ale hokejista s americkými koreňmi. Nahodenie od modrej čiary, ktoré prekvapilo brankára Eka Oleho Erikssona. Tak švédsky brankári dnes evidentne svoj deň nemajú, čo platilo o Söderblemovi. Za prvý gól Erikssona nejakým mimoriadnym spôsobom viniť nebudeme a teraz to dostal pomedzi betóny bez tečí ďalšieho ruského hráča. Rusko vedie 5-0. Veľmi pohotové zakončenie, hoci len americký univerzitný, ale aj Dmitri Rajko. A teraz možnosť pre Rusov ísť 2 proti 1. To je sľubná príležitosť, ktorá nebude gólová. Tak teraz Toma Hedberga, ktorý teraz podporil ofenzívu, bolo zablokované. Eriksson ešte stihol puk vyhodiť zo svojej výstroje a hra sa teda neprerušila. A ďalšia švédska príležitosť a je z toho gól. Tak sa dočkali aj Švédi. Erik Aterius prestrelil z bezprostrednej blízkosti Rajka. Gorda, ktorý z krídla dokázal prihrať a hoci tam bol ešte nabúraný ruským protihráčom, stihol pred ním puk odohrať. No a Aterius riešil túto situáciu naozaj rutinérsky z útočného pásma. Nakoniec ale musia vrátiť Fabian Zetterlund a jeho strela trafila ale len plexisklo za ruskou bránou. Pretrvávajúca švédska aktivita, Brännströmová strela, ktorá vypadla ruskému brankárovi a z bezprostrednej blízkosti dorazil Emil Bemström. Ešte raz tá situácia, veľmi pohotovo Erik Brännström to napálil na ruského brankára.
Videli sme, že Dmitrij Rajko síce ten puk zorientoval práve Emil Bemström. Pre Bemströma je to len druhý kanadský bod na to z útočného pásma. Nakoniec ale musia vrátiť Fabian Zetterlund a jeho strela. Trafila ale len plexisklo za ruskou bránou. Pretrvávajúca švédska aktivita, Brännströmová strela, ktorá vypadla ruskému brankárovi a z bezprostrednej blízkosti dorazil Emil Bemström. Ešte raz tá situácia, veľmi pohotovo Erik Brännström to napálil na ruského brankára. Videli sme, že Dmitrij Rajko síce ten puk zorientoval práve Emil Bemström. Pre Bemströma je to len druhý kanadský bod na to. Švédi sa teraz snažia rozvinúť kombináciu v útočnom pásme. Ešte sa Silvegård dostával k puku, ale to bol veľmi prudký puk, ktorý mu teda odskočil z hokejky. Klim Kostin dovolil si teraz veľmi pekný priehník a je to gól. Klim Kostin, Rus, na ktorého boli skauti z ruského výberu zvedaví najviac. A je z toho ďalší gól. Kamera si síce vybrala s číslom 4 Alexandra Alexejeva, ale bol to Klim Kostin, ktorý nádherne určite podľa tých doterajších prognóz bude vydraftovaný v drafte 2017 už v prvom kole, kapitán tohto ruského tímu. Eriksson jednoducho toho chytil viac ako Dmitrij Rajko v opačnej svätyni. Teraz ale Eriksson opäť musel byť v permanencii pred sa pozrieme na tú veľkú Torovčenkovú príležitosť. Eriksson jednoducho toho chytil viac ako Dmitrij Rajko v opačnej svätyni. Teraz ale Eriksson opäť musel byť v permanencii pred sa pozrieme na tú veľkú Torovčenkovú príležitosť. Krem to vzal na seba po prihrávke Liljegréna. Liljegren teraz nepustil Čechoviča k vyhodeniu puku. A ešte dokázal rozohrať, krásna akcia, je z toho gól! Tak toto bol naozaj pekný preslovkový gól. Jeho autorom Richard Huk, ktorý strieľa svoj druhý gól. Nebyť teda toho inkasovaného gólu, mohli sme ešte hovoriť o pomerne dramatickej zápletke, ktorú... Lenže Klim Kostin predtým už dostal Rusov do štvorgólového vedenia, takže tento presilovkový Hugov zásah opäť znamená len zníženie na rozdiel 3 gólov. Situáciu. Hoci nebude to trvať dlho, v tejto chvíli naskakuje Wernbloem na hraciu plochu, lenže nepremiestnil sa ešte včas. A ďalšie vyhodenie cez všetky čiary až brankárovi Ruska, ten ale bleskovo puk vrátil naspäť pred švédsku bránu.